Ahoj, vítaj pri poslednom videu z kurzu o zmysle života. Dnes si povieme nejaké fakty, mýty a najčastejšie vyhľadávané veci na Google. Tak poďme rovno na tie mýty. Mýtus číslo 1. Zmysel života má každý jeden človek predurčený a musí ho objaviť. Aká je pravda? Zmysel života nie je fixný plán. Je to niečo, čo si tvoríme. Niečo, čo postupne objavujeme. Môže sa meniť, vyvíjať a dokonca byť v rôznych oblastiach života. Mýtus číslo 2. Zmysel života je len niečo veľké a vznešené, ako napríklad zachrániť svet. Aká je pravda? Zmysel môže byť aj úplne obyčajný. Starať sa o záhradu, inšpirovať deti, písať príbehy. To, čo tebe dáva zmysel, je dosť. Nemusí to byť hrdinské. Mýtus číslo 3. Kto nevie, aký je jeho zmysel života, je stratený. Aká je pravda? Väčšina ľudí tápala, hľadala, menila smer. Hľadanie zmyslu je súčasťou ľudskej cesty, nie zlyhaním. Mýtus číslo 4. Prechádzaš existenciálnou krízou, niečo je s tebou zle. Aký je fakt? Existenciálna kríza nie je porucha. Je to prirodzená súčasť života, ktorá prichádza v momentoch zmeny, neistoty alebo rastu. Je to signál, že sa niečo v tebe mení a že tvoj starý zmysel už nestačí. A práve vtedy často začíname hľadať hlbšie a úprimnejšie odpovede. Mýtus číslo 5. Zmysel života si musíš nájsť sám, inak nie je ten pravý. Aký je fakt? Zmysel často objavujeme v spojení s druhými, v rozhovoroch, inšpirácii, spoločných projektoch, pomoci, zdieľaní. Niekedy to, čo sami nevidíme, odhalíme práve vďaka ľuďom okolo nás. Prijať podporu alebo sa nechať inšpirovať niekým iným neznamená, že sme zlyhali. Je to proste prirodzené, že sa vzájomne obohacujeme. 5 najčastejších otázok, ktoré ľudia googlia pri zadaní pojmu zmysel života. Čo ľudí reálne zaujíma, keď o tejto téme začnú rozmýšľať? Poprvé, aký je zmysel života? Klasika. Otázka všetkých otázok. Po druhé, ako nájsť svoj zmysel života? Ľudia hľadajú uzákonenú pravdu, ale pravdou je, že treba hľadať a tvoriť svoj vlastný príbeh. Po tretie, čo ak môj život nemá zmysel? Ťažká otázka, no často za tým je len únava, vyhorenie alebo obdobie neistoty. A ty z nášho predchádzajúceho videa vieš, ako si môžeš pomôcť svoj zmysel objaviť. Po štvrté, zmysel života podľa filozofie, psychológie, náboženstiev. Ľudia hľadajú rôzne uhly pohľadu. Často ide o kombináciu viacerých. Filozofia ponúka racionálne úvahy a existenciálne otázky o bytí a hodnote ľudskej existencie. Psychológia sa zameriava na vnútorné prežívanie, potrebu náplnenia, identity či osobnostného rastu. Náboženstva zase ponúkajú duchovný rámec, ktorý dáva životu význam, často spojený s vyšším cieľom alebo službou iným. Mnohí si z týchto smerov vyberajú prvky, ktoré im dávajú najväčší zmysel. Vytvárajú si tak osobný a jedinečný obraz o tom, prečo sú tu a čo ich život náplňa. Po piate, existuje univerzálny zmysel života? Spoiler, zatiaľ ho nenašli. Ale každý má šancu nájsť svoj vlastný. Na záver jeden fun fact. Možno si už niekedy počul, že odpoveďou na otázku života je číslo 42. Pochádza to z kultovej knihy Stopárov sprievodca galaxiou. 42 je odpoveď na otázku života, vesmíru a všetkého. A nikto netuší prečo. Douglas Adams dostal túto otázku tisícekrát. Jeho odpoveď bola prekvapivo jednoduchá. Vybral som si číslo 42 úplne náhodne. Malo to byť obyčajné číslo. Nudné a práve to bolo vtipné. Bola to proste sranda. Napriek tomu si fanúšikovia a matematici vymysleli stovky konšpiračných teórií, prečo by to číslo mohlo byť významné. Blížime sa k záveru tohoto videokurzu. Ak si čaká alebo čakala, že ti v tomto kurze povieme definitívnu odpoveď na zmysel života, tak sorry. Ale možno si práve uvedomil, že zmysel života je otázka, ktorú si máme klásť znova a znova. Nie preto, aby sme sa trápili, ale aby sme žili hlbšie, vedomejšie, pravdivejšie. A ak hľadáš niečo, čím začať, vráť sa k technikám z druhého videa a hlavne pokračuj v objavovaní. O tom to celé je. Budeme radi, keď nás podporíš lajkom, odberom, komentárom alebo nás prezdieľaš medzi svojich blízkych.